Tak teda ešte raz, aké by mali byť záľuby zalúbených? A čo ostatní náhodní chodci? Čo vravia? Prichádzajú do rozpakov. No tak to ja teda nie, viete. Ja do mikrofónu poviem vždy svoje. Tak predovšetkým ja s ničím tu nesúhlasím. Všetko ma tu štve a vôbec. Viete? Je ráno 1. februára 1979 a na pražskom letisku pristáva lietadlo z Bratislavy, na palube ktorého sú aj Milan Lasica a Julius Satinský. Do Prahy prichádzajú z Bratislavy, lebo ich čaká vystúpenie. V okamihu ich príletu sa začína veľká sledovacia akcia, ktorú komunistická tajná služba naplánovala pre podozrenie, že spolupracujú s americkou rozviedkou. V ten deň je na nich nasadených 24 príslušníkov štátnej bezpečnosti a 11 aut. Sledujú ich všade, kam sa pohnú a ich tajne nafotia. Záznamy zo sledovania aj tajné zábery objavili v Českom archíve bezpečnostných zložiek. Ďakujem vám, vážení televízni diváci, za to, že ste ma tak pozorne sledovali. Aj vám ďakujem, vážení pracovníci bezpečnosti, za to, že ste ma tak pozorne sledovali. Ďakujem vám. Ďakujem. Tých, ktorí mohli rozhodovať o zákazoch a povoleniach, dráždila naša sloboda prejavu. My sme... Z nás vyžarovala voľnosť a nezávislosť. A to určite prekážalo. Nesledovali ich len v Čechách, ale aj na Slovensku. Okrem toho ich odpočúvali doma v hotelových izbách, nasadzovali na nich kolegov, preverovali im súkromné listy. Stále nás odpočúvali. Ja som s nimi potom hovorila, som hovorila, pán kapitán, prepojte ma na tú moju matku, lebo potrebujem s ňou hovoriť. Normálne som s nimi komunikovala. A od tej doby som presne vedela, kedy ma odpočúvajú. Eštebáci im neodpočúvali len domáce pevné linky, odpočúvacie zariadenia im montovali aj do hotelových izieb a dokazujú to nájdené dokumenty z roku 1972, ktoré popisujú, ako tajní vnikali do izieb a chystali sa tam na ich príchod. Kým dvojica umelcov potom vystupovala na javisku, využívali to na tajné prehliadky osobných vecí v hoteli. Prezerali im všetku batožinu, ak natrafili na poznámky a adresáre, nafotili ich, aby mali dôkazy, na čom robia a na koho majú kontakty. No ale v celku sa ako si nemôžem sťažovať. No, ešte to by chýbalo, aby ste sa sťažovali. No veď hovorím, ja sa nesťažujem. A viete prečo? Prečo? Pretože to by bolo podozrivé.